Ahojte kamaráti, dnes si spolu nakreslíme tohoto mierne prekvapeného psíčka. Bude to veľmi jednoduché, veľmi rýchle a zvládne to naozaj každý. Pokiaľ používate textúru, tak si vytvorte novú vrstvu. Ja teda používam textúru aj moje vlastné štece, odkaz nájdete dolu pod videom a zvolila som si ceruzku na skicovanie. Nakreslite si takýto jemne čapatý obdĺžnik. Pridajte hore 2 krúžky, ktoré budú vlastne potom oči a jeden, ktorý bude tvoriť nožtík s papulkou. Dole pridáte poloblúčiky ako základ pre nohy, pre predné nohy 2 čiarky a hore nakreslite 2 trojuholníky, z ktorých budú uši. Teraz pridáme ešte zo pár detailov, že si predkreslíme, kde bude nos, trošku brada. Dole sme zabudli k tým predným nožičkám také oblúčiky aj k zadným nožičkám a hlavný tvar máme hotový. Teraz som pridala novú vrstvu, pôvodnú som si znížila viditeľnosť úplne tenko. So šticou som si zvolila ceruzku Pencil Outlines, ktorá je taká podobná ceruzke, ale zároveň robí jemnejšie a hladšie okraje a začala som vykresľovať detailnejšie tvary nad týmto naskicovaným psíkom. Po dokončení nastavím preľnutie tejto vrstvy na Multiplay a pod ňou vytvorím novú vrstvu, na ktorú začnem nanášať farby. Z farebnej palety si zvolím tú jemne bežovú, so šticou si vyberiem základný Filler Basic a začnem vyfarbovať. Vôbec sa nemusíte držať okraja, kľudne choďte cez neho a vyfarbíte len, aby bola pokrytá celá plocha, ktorá by mala byť pokrytá. Keď máte hotovo, zvolte si nástroj guma, zvolte tvar s ostrým okrajom a pekne popri línii obkreslite s gumou čiaru, tak aby ste vlastne oddelili všetky pretrčajúce plochy. Teraz, keď máte okolo punťa vygamovanú súvislú čiaru, zvolte nástroj Výber, automaticky kliknite v strede na plochu punťa a potom dajte invertovať. 3 prstami potiahnutím smerom nadol zmažete všetko, čo je okolo. Pridáte novú vrstvu, jej preľnutie nastavíte na Multiplay a pripojíte Clipping Mask k vrstve, kde je telo psa. Pridáte na ňu ešte jednu vrstvu, zvolíte bielu farbu, ceruzku Pencil Outlines a nakreslíte 2 krúžky ako oči. Dbajte na to, aby boli krúžky uzavreté, potom zvolte nástroj Výber, automaticky vyberte plochu okolo očí, dajte invertovať a tým sa vyberie vlastne plocha vnútri a potiahnete už len bielu farbu. Ak vám tam zostanú nejaké nevyfarbené línie, tak ich dokreslite ceruzkou. A ideme na tieňovanie. Postavíte sa o vrstvu nižšie na tú, ktorej máte nastavené preľnutie Multiplay. Zvolíte tú trochu tmavšiu hnedú. So štecou zvolíte štetec Shadows Oily a začneme tieňovať. Výhodou týchto vedmedia štecov je, že sa naozaj nemusíte snažiť o žiadne precízne vykresľovanie línií, jednoducho čarbite, ako vám ide ruka, nejako to dopadne a na konci to bude vyzerať super, ako naozaj ručne malovaná kresba. Ak chcete, aby boli tiene výraznejšie, jednoducho vrstvu zduplikujte a obidve vrstvy zlúčte dokopy.
Teraz si zvolte nástroj na rozmazávanie a z originálnych Procreate štecov si vyberte štetec Stuko. Aspoň ja ho rada používam a s ním jemne rozmažte okraje, kde sa vám zdajú tiene príliš ostré, ale naozaj to robte len po okrajoch, aby ste nezmazali celú štruktúru toho pôvodného šteca. A teraz pridáme trochu svetla, takže dáme novú vrstvu, nastavíme prelnutie na Screen, Clipping Mask, necháme štetec Shadows Oily a zvolíme svetlú farbu. A s ňou teraz pridáme trochu svetla všade, kde máte pocit, že by sa zišlo, alebo že z jednej strany dopadá. A keď máme hotovo, ideme zvýrazniť oči. Pridáme novú vrstvu, nastavíme prelnutiam na Multiplay, zvolíme tu stredne hnedú so štecou opäť Filler Basic a pod bielými očami nakreslíme hnedé. Opäť sa znovu vôbec netrapte s tvarom, nemusí to byť dokonalá kružnica, jednoducho urobte tam neurčité machule, aby ste to zvýraznili a všimajte si, že keď pritlačíte na štetec viac, je farba výraznejšia, keď menej je svetlejšia, takže odporúčam pritlačať menej a radšej prejsť viackrát, aby to sa tak rozplynulo. Nezabudnite pridať tmavú farbu aj na nožičky. Zvolte nástroj na rozmazávanie a kde sa vám zdajú okraje príliš ostré, tak ich jemne rozmnažte do stratená. Pridajte novú vrstvu, zvolte najtmavšiu hnedú, zo štecov si vyberte v dolnej časti Line Waterly a obkreslite tvar uší a tvar papulky a vyfarbite ho. Štetec pôsobí trošku ako vodový, tak kľudne naneste viac vrstiev. Pridajte novú vrstvu, nastavte jej prelnutie na Multiplay, zvolte si tmavo hnedú so štecou originálny 6B Pencil v Procreate a nakreslite detaily na papulke ako nos a môžete také tie bodky popri nose. A sme pod bielou vrstvou, takže musíme tú vrstvu presunúť hore nad oči. A teraz nám to už bude vidieť a dokreslíme detaily okolo očí, okolo uší a vlastne všade, kde chcete zvýrazniť línie. Keď máme hotovo, opäť pridáme novú vrstvu, prelnutie nastavíme na Screen, zvolíme tu svetlohnedú farbu, so štecou môžeme nechať 6B Pencil a nakreslíme si chlpy. Nerobte si s nimi žiadne starosti, naozaj kreslite 2, 3, 4, jednu čiarku kdekoľvek po celom tele. Keď máme hotovo, pohrajeme sa trošku s nastavením viditeľnosti vrstvy tak, aby chlpy neboli príliš výrazné. Potom sa vrátime na najspodnejšiu vrstvu tela, necháme si 6B ceruzku a dokreslíme chlpy po okolí, kdekoľvek sa vám zdá, že by bolo vhodné, že mu nejaké trčia. Nad vrstvu s bielými očami pridáme novú vrstvu, zvolíme si svetlozelenú farbu, ceruzku 6B a nakreslíme obojok. Pre zjednodušenie môžete nakresliť jeho obrys, ktorý naozaj v každej časti spojíte, aby vytváral neprerušovanú čiaru. Potom si zvolíte nástroj Výber, automaticky vyberiete okolie, dáte invertovať a teraz už môžete jednoducho vyfarbovať s ceruzkou a budete sa pohybovať len v tej vybratej časti. Pridáte novú vrstvu, nastavíte pripnutie Clipping Mask, zvolíte tmavšiu zelenú a na obojok nakreslite vzorku. A ideme do finále, v hornej časti pridáme novú vrstvu, nastavíme prelnutie na Multiplay, zvolíme si tú tmavohnedú alebo tú stredne hnedú. Z ceruziek som si zvolila Pencil Outlines, ktorý tvorí také hebkejšie okrajové línie
A teraz vykreslím línie všade, kde mám pocit, že by sa ešte hodili, aby to zvýraznilo ten tvar psa. Kľudne s nimi dokreslím aj niekde pri chlpoch a každú jednu vec, čo chcem zvýrazniť. Ak sa vám zdajú línie príliš výrazné, tak sa pohrajte s viditeľnosťou vrstvy a nastavte ju na menšiu. Presuniem sa vo vrstvách celkom dolu, pridám novú vrstvu, zvolím si takú neutrálnu šedú farbu, zvolím si štetec Oily Shadows a nakreslím s ním pod psa tieň, aby bol taký uzemnený a nelietal vo vzduchu. Skontrolujem, ako to vyzerá a mám pocit, že by sa tam ešte hodilo pridať trochu štruktúry, takže zvolím novú vrstvu pod očami. Zo štecov si vyberiem Procreate 6B Pencil, zvolím nejakú úplne svetlú farbu, prelnutie vrstvy nastavím na screen a dokreslím na kožu úplne voľne rozhádzané škvrnky. Ak sa vám zdajú škvrny príliš výrazné, tak sa opäť pohrajte s viditeľnosťou vrstvy. Záverečná kontrola a tada, máme hotovo. Ak sa vám, kamaráti, videjko páčilo, nechajte mi komentár, dajte like a ak budete psička kresliť, kľudne ma označte, prípadne na Instagrame a budem to repostovať a urobíte mi radosť. Pa a krásny deň!